Ahojte všetci, vítam vás u dnešného videa, pre tých, ktorí ma nepoznáte, tak som Anit. Dnešné video budú opäť nejaké nákupy a novinky, predtým však ma jedna z vás poprosila, aby som ju pozdravila do videa, tak zdravím ťa Carmen a prejem ti dodatočne všetko najlepšie k narodeninám. A môžeme ísť na to. Prechádzala som sa tak Lidlom a rozmýšľala som, čím by som si mohla oživiť kúpel, pretože už som dávno nemala nejakú novinku a našla som tam tieto perly do kúpela. V živote som nemala žiadne perličky v kúpeli. Konkrétne tieto sú s kvetmi ruže a čerešne. Mali tam ešte ďalšie dva druhy, ale tieto voniali asi najlepšie. Ak chcete mať voňavý kúpel, kľudne choďte do toho, voňu má úžasnú, ale nečakajte od toho nič viac. Produkt, ktorý som ešte nestihla vyskúšať, je tento kondicionér od The Body Shop so zeleným čajom pre normálne vlasy. Voňu má fakt úžasnú taký ten zelený čaj, ale skôr aj nejaká meta alebo mentol, niečo úplne štiplavé. Alebo také sviežo štiplavé. Veľmi sa na to teším a určite vám dám vedieť, aký bol. Toto je môj prvý produkt od tejto značky, tak som naozaj veľmi zvedavá. Ďalší kúsok, ktorý idem práve testovať, sú to tieto kolagenové masky pod oči. Sú to také tie nálepky, ktoré by tam mali byť aspoň nejakú hodinu. Obsahujú výťažky z perál a sú aj proti vrázka. Na to som veľmi zvedavá. Ak ste ich už predtým skúšali vy, tak mi prosím dole napíšte, čo od toho mám očakávať. Tento mesiac sa ku mne dostal aj balíček z Avonu od Danielky, za to som veľmi vďačná a veľmi sa z neho teším. A v balíčku som mala okrem iného aj túto Eniu Clean a je to čistiaca voda 3 v jednom, čiže by mala aj čistiť, aj odličovať, aj upokojovať. Zatiaľ som ju stihla vyskúšať iba párkrát, ale s odličením problém nemala a píšu, že by mala mať omladzujúci účinok, tak uvidíme, keď spotrebujem celé plné balenie. Parfumácia je veľmi slabúčka, príjemná a je na všetky typy pleti. V Avon balíku som mala aj špirálu a je to True Ultra Volume, čiže je to objemová maskara, je takáto čierno-zlatá, obal má naozaj pekný, vyzerá tak luxusne, čierno-zlatá kombinácia vždy je krásna. Štetinku má takú tú robustnejšiu, mohutnú s klasickými štetinami, vpredu je trošku zúžená a v strede až dokonca je potom taká hrubšia. Nemám s ňou problém, mám radšej silikónové kefky, ale ani táto mi neprekáža, myslela som si, že mi bude riasi maličko zlepovať, ale to nemôžem povedať, takisto mi vydržala na očiach alebo na vyhľadniciach celý deň, neopadávala sa, nedrogla sa, je dobrá. Keďže my doma sme maniaci na krémovanie si rúk, pripítol ku mne opäť jeden krémik na ruky, tentokrát som si zobrala z DM-ky túto novinku od Bale, teda myslím si, že to je novinka, a je to s granátovým jablkom. Ja síce mám rada krémy na ruky od Bale, ale pri tomto si nie som až taká istá. Skôr nie, ako áno, druhýkrát si ho už pravdepodobne nekúpim. Najprv sa krémik správa normálne, ale potom zrazu je nejaký vlhký, klský, mokrý a potom sa vpije. Trošku ma to znepokojuje. Tento nebude môj favorit. Mám takýto krásny darčekový kit z Douglasu, v ktorom je riasenka a v ktorom je linka. Riasenka je Exception Ice. Beriem ju. Pri tejto tiež musím povedať, že balenie má neskutočne nádherné. Tuto je viacej zlatej a menej čiernej, ale fakt vyzerá krásne. A je to 5 v jednom a tiež je objemová maskara. Ale táto kefka je už taká silikónová, je malilinko taká vyhnutá, zahnutá a sú tam veľa takých krátkých štetiniek. A pri tejto som si konkrétne myslela, že bude úplne parádna. Nemôžem povedať, že je zlá, ale trošku mi zlepuje riasy a musela som si ich ešte prečesať suchou kefkou, aby som si ich oddelila. Ale následne takisto vydržala celý deň a nejak si neopadávala, nemala som s ňou problém, nikde sa neotláčala. Čo sa tejto linky týka, je to klasická fixková linka a je to Feltip Eyeliner Extra Black. Mám dve veci. Poprvé, linky takmer vôbec nenosím, pretože mojim očiam nepristanú, keďže mám spadnuté viečka. Nosím jedine nejaké farebné linky alebo s trblietkami, ktoré tam odtiaľ pekne žiaria. Čiernu nosím naozaj veľmi málo, kedy dneska som si ju akurát dala, ale iba úplne blízučko k myhalniciam a nemôžem si vôbec robiť túto nejaké chvostíky, pretože to už vôbec. To zabije moje oko. A druhá vec, čo ma sklamalo na konkrétne tejto linke, je, že nie je vodeodolná. Nechápem, na čo sú linky, ktoré nie sú vodeodolné. Úplne stačilo, že som si tvár prestriekala fixačným sprejom, následne som oči otvorila a linka sa mi celá otlačila, mohla som ísť opravovať. Ak nejakú linku, tak určite vodeodolnú. Ak však niekomu neprekáža, že vodeodolná nie je, kľudne ho vyskúšajte. Ďalší Avon kúsok od Danielky je to aj Eau de Parfum a to je Eve Duet a ona je taká špeciálna, že je takáto dvojzložková.
Vynikajúc na to, strašne sa mi páči toto prevedenie. Na jednej strane je svieža kvetinová vôňa, na druhej strane je skôr taká kvetinovo-drevitá. Môžete ich používať aj zvlášť a môžu sa aj zmixovať. Fantastický nápad. Fantastický nápad, toto je fakt. Proste úplne som hotová z tohto nápadu, veľmi sa mi to páči. A mám ďalší kúsok do mojej parfumovej zbierky. Ak ste nevideli video o parfémoch, tak dám vám ho hore. Ak by ste mali záujem o nejaké Avon kúsky a nemáte ešte svoju Avon Lady alebo nemáte ani žiadnu v okolí, dole vám nalinkujem kontakt na Danielku, ktorá s Avonom pracuje. Je veľmi, veľmi milá a verím tomu, že vám veľmi ochotne so všetkým poradí a pomôže. S Avonom neprestávam a mám tu takýto parádny kúsok, ktorý vyšvihol moje odchlbovanie sa do úplne iného levelu, pretože ja som doteraz používala na holenie iba klasika sprchač, ktorý som aktuálne používala a s tým som vykonala dielo. No, ale dostala som aj tento Skin So Soft a je to sprchový gel. Je to taký modrý gelik, ktorý veľmi príjemne bolí. Je to taký modrý gelik, ktorý veľmi príjemne voní, má 150 ml. Holenie s ním je veľmi ľahké a vôbec nemám pri ňom doraňané nohy a pokožka je taká jemnúčka. Takže toto je skvelá vec a hovorím, ja doteraz čo som sa holila iba zo sprcháča, tak toto je úplne turbo. Prišiel mi aj jeden rúž, a to konkrétne Mark Epiclip. A je v odtieni Love You. Krásne. Je taký fialový s kvapkou ružovej, ale je taký perleťový, trblietavý ako keby. Až niekedy sa mi až tak mihne trošky jak do modra. Ja si ešte stále teraz ťahám svoje obdobie matného rúžu. Ale verím, že príde jar alebo leto, tak vyskúšam aj takéto perleťové. Ináč farba je krásna. Mám tu dva kúsky, ktoré sú úplne fantastické. Je to fenial, prosím, opravte ma, keď sa to takto nečíta, alebo neviem. A jeden je krémový sprcháč, intenzív sa volá, ale nádherne voní. Pre mňa nádherne, ja hovorím, že to voní úplne ako originál Dove napríklad, alebo tie Dove Nivea, sú to také tie mydlovo-krémové vône nádherné a to mi mi povie, že mu to smrdí ako niečo z babkinej skrine z spojitosti s molami. Ako ja nechápem, jak môžeme mať takto diametrálne odlišné čuchové bunky. Mne to proste voní nádherne a verím, že aj vám by to voňalo. No úplne proste mydlo, krásne, krásne to voní. Nádherne to pokožku hydratuje, je veľmi lahučké, voňavé, čistučké. No tak, takto voní čistota. Takto a ako Adidas deodorant, ktorý som vám už 100-krát ukazovala, tak voní čistota. Nádherné. A ruka v ruke s tým ide aj telové mlieko, úplne rovnaké, je to tiež intenzív, ale je skvelé. Je to pre suchú a veľmi suchú pokožku, pre mňa v zime ideálne, ale na to, že ako vyživie tú pokožku, sa veľmi rýchlo vsiakne a nezostáva mastnota. Neviem, jak to robí, ale je to vynikajúca. Kúsok, ktorý som už mala, je z Avonu Planet Spa a je to zlupovacia maska. Doteraz som nemala lepšiu zlupovaciu masku od tejto. Práve som jednu domínala a teraz mi prišla opäť z Avonu, tak som veľmi rada. Je to skutočne asi najlepšia, ktorú som mala, pretože nemusím sa tam crsať s tým, aby som to postupne pomaličky odlupovala, ale schmatňam a jedným ťahom zíde celá maska z tváre. Obsahuje extrakt z čierneho kaviáru, ak ste ju ešte neskúšali, odporúčam. Ako zlupovaciu masku určite vyskúšať. Ale pozor, nie je to tá čierna maska, ktorá vám tak úplne, že zaskria a teraz plačete pri tom, ako si ju dávate dole. Je to klasická priehľadná taká maska vo forme gelu najprv a obsahuje krásne zlaté čiastočky, to je na tom veľmi pekné. Mám jeden famózny peeling, je to od Rituals, obsahuje eukalyptus a naozaj tak aj voní zase tak, že keď sa s tým vypilingujete, ináč potom vyzeráte, ak si by ste bahienka vyliezli, má to takú sivastú farbu, ale keď si splachete peeling dole, tak keď ste mali predtým upchatý nos, verte mi, že toto vám pomôže aj pri lepšom dýchaní. Ten eukalyptus tam je normálne dobre cítiť. Peelingové čiastočky sú veľké približne ako piesok. A keďže sme takí maniaci na to mazanie rúk, pretože to mi má stále suché dlane, ja zase tento opak sa krásne doplňame, tak tu mám ďalší krémik na ruky a je to takisto Avon Care a je to pre suchú a veľmi suchú pokožku a je s vôňou kokosu. Nádherné. Myslím, že môj obľúbený produkt sú asi krémy na ruky, vážne. A tento som si obľúbila, pretože nezanecháva mastné ruky,
Čo, že úplne to najhoršie, čo môže krém na ruky spraviť, že vám nechá masnotu na rukách a potom ešte musím pol hodinu si utierať ruky, aby som mohla ďalej pokračovať v činnosti. Inak neviem, či ste si všimli, ja to na tej kamere, ale vidím, že proste je tento rozjasňovač, je tu lesk jak blesk. Ale to vďaka tipu od Janky Hermovej, pretože som si najprv dala fixačný sprej a následne na to vlhké som si naniesla rozjasňovač a svieti to úplne proste strašne moc. Takže ďakujem Janke za tento skvelý tip. A to je na toto video všetko. Tak palec hore, ak sa vám video páčilo, ak si to nová, ako inak, nezabudni dať odber a ja sa na vás všetkých budem tešiť pri ďalšom videu. Ahojte. No, dúfam, že som nevyzerala jak dement.